Dámy a páni, ja viem, čo vy už čakáte. A preto jediné slovo. Drišľak. Nie, musíte skúšať. Nie. Ja som skúšal na vojde. Dobre, len ja som zvedavý, ak to teraz po ulicky, ty sa chceš teraz s tými deťami dohutoriť. Kino zastupcu. Hej, ja som zvedavý, či to bude rozumieť. Mali to taký, jak Fir Hojgen. Maťo, čo ty chceš, pesničku alebo basničku? Pesničku. Pravda, ešte ty si nám nerozkazuješ. Už si kus hviezda už rozkazuješ. Ale načo si, načo sa ho pýtaš, čo chce? Chce ho pesničku, dobre, nie, tak počkaj, všetko, nič nie. Tak keď som sa pýtal, čo chce, tak povieš, že motorku tá skáže. Nie. Najprv bude recitovať basničku, lebo on spomínal, že má pre vás basničku. No, ty si povedal, že máš basničku. Deti, aj veľký sa ospedlňujem, učil som sa basničku celý čas. Tak ju recituj. Keď si sa učil. Nemôžu. Čo? Lebo som sa učil deti a som išiel tu. Prišli sme tu, nám pán starosta dal ako, neviem čo to, to sme, tri čo sme si dali. No. Ja som preto zjedol halušky, kapustou polievku, 2 deci a cedol filmného. A tak mi začalo robiť nedobre. Tam ma poslal pán starosta, nebol papier, pošla moja bastička. Myslíš, že čo? To si sa nemohol najprv naučiť. Ja som bol rád, že som stihol, nie ešte učiť. Palina, to nakoniec dobre, že ja som mal toto isté, čo on. Dobre. Ja som bežel za ním a ja som to tú stranu našiel. A to ty si mi trol. Pali, že bol mi to prednú stranu takú voskovú, co ešte nedá ani pošulka. Ale dobre, že si vytrhol to tú stranu, bo sa mi výborne vyumývalo. Ty si to umýval? Ale som bol zvedavý, jak tá bastička skončí. Kvôli tomu? No, som sa učil. Tak recituj, keď si sa učil, on nestihnul. Ja som stihol. Nie je toto tvojo, hej, ale... No. Basničku. Takú basničku dneska môžem? Dneska môžem. Nie, už dnes. Nedelná chvíľka poezie. Detský kutiku. Ide takto do srdca, zomkli sa malé predvorky, za to nesom na paradu železne do bavu, ale keď sa pomaly. Tak ja sa nerozumiem. Kto sa bude rozumieť z tých deťov? Nemôžem pomaly, však som sa rýchlo učil, aký tam ostal smrad. Dobre, ty si sa rýchlo učil, ale pomaly recitovať môžeš, ne? Pali, ale... Pomaly len to tu, čo teraz mám, takú letušnú. Jakú letušnú? Slniečkovú. A nesvieti slnko. Ale reflektory sú. No dobre. Sieť slniečko, sieť! Jak slniečko, keď reflektor si povedal? Sieť reflektor, sieť! Na bíľučku pleť! Hrej, slniečko, hrej! Bude ženám hej! Čom zažden ženám? Čom chlopom nemôže byť hej? Nebude ženám, čo sme v karčme. Ale jak tešta. Bude aj chlopom hej! Celý deň še kúpeme, a keď... Musím lignúť šlinu. Dobre. A keď čene natreme, slniečko nám podkúri, zlúpeme še zo skúry. Ani raz som sa nezmýlil okrem tej šliny. To mala byť basnička pre deti, že še zlúpu zo skúry. Dobre, už nebudeme nič recitovať. Sme to recitovali. Deti, chcete aj spievať? Čo si teda tam starý kuňo, zývaš sa deti, pýtam mňa. Deti sú do 20 kg, majú vojsť do vajka, nepáli. Nie. Tak sa vám opýtam, deti, kto príde dvaja, čo prídu spievať tu do predku, dostanú 2 deci vína. Áno. Nie. Tak s deťami hutoríme. Pán starosta má liter, ale to môj ostatný. Nie tako. Deti, kto príde zaspievať, dostane darček. Abo len tak dostane.
Nie, musia sme zaspievať. Deti, kto príde zaspievať, dostane darček. Lebo máte, bude tancovať. No, rýchlo. Máme darčeky. Deti, kto príde zaspievať, sem dostane darček. Poď. Ale tu musím prísť dopredu. Už idú. A môže byť jeden bielý, jeden fáno. Rýchlo, lebo čas letí. Deti, nepríde nikto. Máš tu, počúvaj sa ma, nemôže ten tvoj kamarát zaspievať. Jožko, môžem? Majko, kde spievať? Čo? Pán Blízko, čekaj, ťa odkryjem. Tu sa máte obrať, aby ťa videl pán starosta, aby ti odpustil dávky. Maťo, chyť si bližšie. Frajerku máš? Áno. A teraz tu. Maťo, a deti máš? Áno. A jak sa volá tvoja frajerka? Denisa Zubajová. Pán starosta, máte zapísané na matrike. Maťo, ako budeš pesničku spievať? Amerika včali. Ale anglická. Mne jedno, ja ti odbúcham všetko. Maťo, tak ideš. Skús. Amerika včali, ty len to má, nepovie, ja. Ideš, ešte jednu slovu. Áno. Nerozumie, pán Sikora kýve zľavu, že nemlátok. Dáme jednu takú, čo by si mal znať. Jo, poštári zvlášť. Tak ty nie. Dúme. Čas bejším, tak ty si unísky. Pomaňo, pomaňo. Hej, bo poštár nechodí ku ňom. Keď chceš, môžeš zostať sedieť tu do predku, lebo rozumíš, ti ide honorár. Ne, ne, len tam hodaj šednú, bo na mňa ťaha. No, Pali, si viem? No, čul som. Idem do Unie. Teraz si kázal ľuďom, že nejdeš. No, tak keď idem, Maťo, idem ja. Si viem, po unijsky spiel. Čiže zbeším, Pali, ale ja môžem zachrániť celé, napríklad celé Slovensko. Ja celé Slovensko môžem zachrániť. Jak? Pari, nielen celé Slovensko, ale aj zdravotníctvo. I zdravotníctvo. Môžem zachrániť zdravotníctvo, len sa mi nechce. Áno, je, že si to nechce. Ja vám vysvetlím tú tepličke, lebo tu nikto nečuje. A pán Sikora to do Bratislavy nezobie, lebo sa zbije moja hada. Nie, lebo ja vám poviem tak, ja mám doma zajace. No hej. A to nebol nikdy problém, to som dal pripustiť, to len vošiel do klietky a... Babi sa tam hore smete, a to by ste nesili ani gajte dať do ľudia. No. A moje zajace, Pali, potom kúkali televízor. Tvoje zajace kúkajú televízor? Museli kúkať televízor, keď som dal teraz tretí deň a nič.
No tak som chodil za ním, som vyťahol chlieb, hovorím pre pána Jena späť z buťa. A jak som povedal pre pána Jena, to už bolo. No tak, no tak nebudem otvoriť zajacovi, pán minister, neskočíte si. Dobre, že si nevolá Cuvinda. Ľudia je nepravda veľká, človek má kávok pútilka, od pondelka až do piatku, a musíš tomu veriť vraku. A ona ma šéfu vstupňuje, veľmi se popavuje, my se rozumí, vnímajú, český víkend usikajú, my se rozumí, vítajú, český víkend usikajú. Raz príde u nás, človek se zabáva na plamene myslí. Hodí se za skúšný, keď tu práve zlobí a penieždy prežli. O víkend veru dva dny krátke, nerobí se plány žiadne. Brata nie je veľké doma, veľký na kuchu si doma. Ale víkend už se blíží, nechce zostať za štej kýži. Na tane se šaty nové, bude splecať do ránové. Ja môžem tu pre všetkými povedať, že môžem zachrániť, lebo napríklad som bol na pôjde, som dával iba suché, ja nedávam mokré, lebo ich zduje. Čoši? Ukážem, pane, bo mám iba 50 kusov, tak to by stresla sa, nech sa nahlásim. Dobre, tak si čo, nič chcete ukázať? Čo, keď je to bude... Odžubal, lebo som predal všetko. Tak to si bude patentovať, toto potom. Joj, pán starosta, ja aj pre vás to mal, ja som... Už to mám! Či to odžubal. Tu pre všetkými teraz ukážem, pali, ak sa dá zachrániť zdravotníctvo. No. S tým tu chceš zachrániť? S tým sa dá zachrániť, pali, lebo to by sa dalo ušetriť hlavne. S tým? Toto by sa dalo ušetriť, lebo by to bolo pre chlapov. Jak? Čo? Toto by bolo napríklad na pondelok. Na utorok, na stredu, na štvrtok a piatok aj do toho vojde. Je tak, si to nepasuješ, na týždeň má 7 dní. Však 2 dní oddychuješ, to chceš umriť. Pali, ja to len taký malý pujdu máte doma. Čo?
Та не, павичо, ми порядні хлопіта, нам аспонь 12 треба, не 5. Ну, як 12 тебе пасує? Кесь тера сам увишлітов, вже тиждень ма 7 днів. Як тебе до нас пасує? Пасує асі, палі. Януар, февруар, мереж, апрель, наїм, то за цим ша 12. Матю, тераз помала, то і бата. Кесь замалювати до столу. І є ж так, і попали. Človeku dávno už čekal ze ženu, mají si blízko, už z ranou veku rozdělí vidno, no taky malý ani nevidno. A roky beža, hormon se bůli, mezi mladýma nestávaj bůli, se štričko najdu, disco. Láska, láska, materská prvá, zo všetkých lások najdlhšie trvá. Láska, láska, hory prenáša, to povedala i papa naša. Láska každého vždy raz počali spolu. Lovom babi robili čári, každý si hledá toho pravého, keď ho nenájde, vezme druhého. Maj lásky, čas je na celé švece, lásky je málo, i v našim štace, každý se hadá, možno na oko, nedo nás platí, oko za oko. Láska, láska, materská prvá, do český vlásu najdlhšie trvá. Láska, láska, hory prenáša, to povedala i baba naša. Oko za oko, zuby za zuby, koho še nechce, na najine ľudí. Každý raz skúší, co je to láska, je to pre všetky, je to vec krásna. A preto aj vy, kus lásky majte, šaci na voko, jo rozdávajte. Nech láska kvitne, nech je jej veľo, aby mal každý, aby se chcelo. Najdlhšie trvá. Láska, láska, hory prenáša, to povedala i baba naša. Láska, láska, materská prvá, zo všetkých vlások najdlhšie trvá. Люди, шалюся з людьми і зо здравотнійському, а теж їх все ж ушалює за ту ласку. Але чи так то знав і шпекти, чо то знамена ласка? Палі, ласку треба прежити. Ласка са не да висвітлити, ані єдно вето дефінувати, лебо ласка може бути к родичам, ласка к дітятю, ласка к праці, ласка може бути ай к звіратам. Ну а та ти маєш куті, палі. А матю ту ма фраїрку, а тих звіратам, шекс. Баби су ту, дай си єднодушний приклад, дай си, наприклад, приклад ласка ку клопасу. To není láska, to je chuť. By si videli, s jakou láskou by som ho ju spásala, bez chleba, bez horčici. Nedá sa vysvetliť ani jednou to definovať. Mamka prišla z baru, už to našlo. Ja ti smutno zaujím. Ja budem ostať neznám.
Nech sa žiť za ňu. To bola ma, keď ísť láska prišla, mamka povedala... No vidíš, toto je... Avardy. Napríklad. Napríklad toto. Láska sa nedá vysvetliť ani... Spočítala to pánky Maťovi chybajú. Ide to mňa. Nie, nedá sa vysvetliť láska ani definovať jednou vetou. Áno, lebo sa dá len vypočítať, nepáč. Zo všetko vypočítať. Láska, toto čo zo šľavikára, niečo... Dobre, že som neodozdal šľavikár zo štvrtého ročníka. Čo? Tam písalo, že láska šeliaka je aj vypočítava. Áno, lebo vypočítala ma aj vzorec. Lebo láska vypočítala rovna sa hop na druhu. Láska rovna sa hop na druhu? Hej, lebo hop na tretiu je už nevera, nepáš. Si vykáza skúška správnosti. Nie, nedá sa vysvetliť ani jednou to definovať. A dobre, ty si mi teraz spomenul, že ideme na festival. A že budeš mať kroj, toto k tomu ty udoríš kroj? Ja som nemohol mať... Nie ty, ale on spomínal, že... Ja som starosta, ja musím byť kravatý. Jaký starosta? Ja pán starosta má kravatu, ale takú dlhšiu, jak ľadviniek po tú zimnú. Ale ja by som bol dobrý starosta, ja... Mám takú dlhú, len nenosím, lebo keď som utekal, tam sa mi zamačalo. Dobre, dobre. Zimnú. No, ale no, že on spomínal, že... No čo, pán, sa... Čo si kazal? Čo som kazal, že môžem mať kroj. Toto je kroj? Nie, ale môžem mať toto, čo teraz novodobý kroj. Toto je novodobý kroj, že máš motylíka? Toto nie, toto len keď tu do reštaurácie vrchní prtní. Budete platiť, to asi nezmýlte. No tak idem za cestu, jak tu ideme, tak za drahu povybírám po reštauráciu. A toto novodobý kroj, to musím dať dolu. Toto. Jaký novodobý kroj? A to je novodobý kroj, hej? Toto je kroj? Áno, lebo toto znaš, keľa nosíme. Keľa? Väčšina. Lebo ráno takoj pondelok, jak idem, to takoj verem, jak ideme na čo sa stretávame, VPP. Len na VPP? To veľmi pomaly pracovníci. A my sa tak stretávame od pondelku a si striedáme a ja sebe nechávam na víkend. Na čo si na víkend? No bo už na víkend výborne, lebo ja idem do karčmy, no. To už napríklad nemusím líhať tak, kde to prekopí. Ne? Rovno na asfalt. Tyž je normálne na asfalt, keď sa prejde auto, ty. No hej, však keď lehneš na prerušovanú, ale ja na plnú, tam sa nemôže obehovať, tam spím ja. A teraz musím zobrať večer aj... Aj co? Musím zobrať aj čapočku. Na co si čapku? Za to, bo chodia cyklisti neosvetlení a minule mi prešli po hlavu. Teraz jak ťa nájdu mužky, tak ťa celé osadajú. Osadajú, tak osadajú. Joj, ale jak ľupujem, žušťako. Človeka šaty, podľa šatok rozoznáš, že kto je bohatý. A to šaty dokážu, keď je človek sňatý. Máš šedze po uci raz, keď nosíš kraváty. Máš šedze po uci raz, keď nosíš kraváty. Šatková voda, pohodne ty doda. A co po podresu, dostali na pres. A tam šušia na veselé rifle po celý rok. Došunie to vyzerá, keď to zameníme. Šušaky to vyrieša, kde to nepovíme. Šušaky to vyrieša, kde to nepovíme. Šušaková voda, toho vreci doda. A tu toho dresu, to stali na presi. A tam šušťaky, kde sú drobné brúko. Thank you.
odsiniem s priborom z veľkého taníra. Šipko, šipko, to nešú s rukami za šorom. Nechodím na plesy, bo neznám je s priborom. Nechodím na plesy, bo neznám je s priborom. A ono špíval ďalej. Ja som začínal, ale... A čo si začínal, tak na to čo pustil? Vidíš, že je u tranzite, či ide. Tranze. A tranze. A na to čo pustil? Odkedy sú sušťaky v moze? Sušťaková moda, kde si... Tak asi, keď si tu na takom festivale, musíš vyťahnuť si, vedel, jak bola tá mladá štef. A, nie. Koľko malého gačov, keby si sa nedostal. Ty si toto popratal a vyženil tam mesiac. Ale ja som sa snažil pri ako tak, ale to už naškrobené. Čo je? Naškrobené, akože tvrdé. No musíš mať, pali, to je rozdiel, či keď len tak narýchlo tu dať, kde je u šancu, alebo keď čo ja som stínul, alebo... To nie je rozdiel, rozdiel je toto, keď teraz si šadne medzi ľudí a bude šviciť medzi každým. No, okay. A najdo muchy a ho... Nie, furt, nie, to... nie, nie, lebo ja dobre znam, čo je rozdiel. No co, no povedz. Sučin, sučet rozdiel. Na svete sú ešte väčšie rozdiele, ja si vedem. Môžete si vyťahnuť zapálky. Sice no už horeli, takže naše nie. Ja si zoberiem, ako mám istotu. A čo? Človek žije na tým švedze. Je to dôha, či nie? Záleží však, kto se pýta a kto se cí odpovie. Poháč kričí, je to málo, do 100 roky chcel by žiť. Udobnomu se zdalo, jak se ráno lebo ty. Yeah.
jedným sme všetké rovné, to je pravda od veka. Pomáhajme se navzájom, naše isto navrací, na tým švece máme nájom, to že nám ho zaplatí. No a to ja som nespieval pre prednešory a za tam, čo do lesika. Takú pomalu, tá svaďa, aké... Tam už nevidím. Uvidíš, Pali, koľko ľudí bude mať na chrypte toto od sosny toto nepkáce, vieš čo? Ja vidím, že vietor nefúka tam tá jednička. A tam už není, že tam není už súčet rozdiel, ale rozdiel súčet. Tak mi pata nepali, bo keď povolky z toho... Vypni telefon. Som dúmal, že elektrika si prešia tebe telefon. Vypni telefon. Haló? Ľudia sú tu? Nie, pani, ja s vami teraz nemôžem rozprávať. Nie, my sme v tepličke. No, teplo vypadá inači. Nie, pani, len zložte telefon, lebo ja mám veľký mobil a potom kur mám veľký účet. Vy mne volajte. Zadarmo? Čekajte, keď mám zadarmo. Nespojíte mi zaš Prahe Heliu. No asi Vondračkovú? Ale oni v Prahe nepoznajú Heliu Vondračkovú. A ty ju poznáš? No asi kamarátka. Helena je tvoja kamarátka. A schádzi. A zvoní. Zvojni? Nezvoní! A teraz až zvoní. Haló? Helo, ty si? No to si neprišla zaš po bandurky? Jak, no však toto, čo si chcela ešte, čo si chcela minulý týden, čo si chcela tri vreca na sadzenie? No však ja už ich 2 roky trimujem pivnici, ale oni mi už kvitnú. No to ja, hej, jak ty prídeš oktobri do Tatroch, môžeš do nich šturiť. Ale nie do vás, i bandurky do zeme sa šturiajú. Musíš na ňom mluviť, ona to nerozumí. Heľo! Vidíš? Zložila ti, musíš na ňu po česky mluviť, lebo ti nerozumí. Vytoriť. Baterky. Teraz čo som mohol poslať aspoň na Moravu cez kamarátu. To je tu Moravu. Tu čo pred nami Moravací. A to si nevadí taký 3-kilový mobil, že vláčeš za sobou. Nemá 3 kila, keď je vybitý. Ani vôbec mi nevadí, len keď zapomnem vypnúť vibračne. Bo minule mi tak, zvoní, tam je silno zvoním, čo? Pani sa mi tak zosmyklo. Keď smejete, som prišiel domov a všetko modré. Cože? Ešte dobre, že mám kamarátov, doktorov. Tak som myslel, čo mám najlepšieho kamaráta, doktora, až zubár. Ty si s tým išiel za zubárom. No a? Však očný by to ani nenašiel. Ti nechytí do kliešťov. Hej, ale mám vypadnú diagnózu, bomba, tak. Bomba, ne? Ale pali, ešte dobre, že som taký chlop. Čo? Že keď tak, že zvoní tak, príde, ja som mal dve zastaviť. Na sebe presto, že by tak zvoní, by preskočilo. Nelepšie, keď si preskočí na druhú stranu, nelepší, žiadna modrina. Ja mi 5. raz rozbije fľašku. To nie je fľaška, to je fľaštička. A ty si spomínal, že prídeš tu tak a kde budeš? Komu sa ujde? Som nemal ukazovať, bo si kora tu je, čo mi minule vypadá.
Ale ty si spomínal, že v tepličke každému leješ. Komu sa ujde z tej tvojej? Tak pali, každomu, bo takú diálku, jak sme vyšli. Každomu, ja som zvedal. Starostovi prvému, bo on nám ulial už. Som zvedal. Trimne ruky hore. A nevypijete mi? Výborná vodka, dobre. Obehaš jak rujný strnec, veď. Ale na druhý bod. Hej! Pojďte celku celú tepličku, veď. A ta ťažká golačka urobila svoje. Jedna fľaška paraná, a tu pýva dvoja. Od subarky do školy, a zúčka po to je. Fľaška koľko aná, neviem, kto mu je. A profesor na to bude za to. Za maličky darmo, opravia mu auto. Mechanik je skrytú, ešte pod bazúku. Nemá na co vybaliť, a zároveň ti v ruku. Nikomu ešte to neprospelo. Udri ho, bo mu zabehlo. Povedal som, že nie s tým. Odbýr mu len vieno. Nechaj sa ho vidieť. Na čo lačno si pil? Na lačno. Mladne, tá na to doho si pil. Nie s tým. Odbýr mu len vieno, to čo tam.
Хто мені вимінив пляшку? Ніхто не є. Я чому в тебе пляшку? О, помаляли ми там воду. Нарисло забрав резерву з гаражу. А це піселіна до батерки. Піселіна. Идем запить там амбино. Піселіна до батерки, що давав під людям, гайте ще нормально. І це не врать, ким сам у Марсі. Все, ти чого це буде? До разі назад. Так буде, коли це не вратим, сон у Марти. Хей, Марта іся на пообіняйшу таке, за 10 років буде бути. Ідем за ним. А що за ним? А там віно ще. Дякую. Що нам дав пан Стіко? Ну, але що сон ці буде, що оскрій. Вже там є гумаки? Та вони не йдуть гумаки. А чого Стіко, ні ще за складом уж піє? Заграй, у небу ці чужі грави прибігне. Віно, дівички, гарчі віно. Playback je playback. Nie, ja som čítal noviny a bolo, že playback napríklad tak je, napríklad. Ja búcham a ide. Však išlo. Tak ešte jeden musí buď. Taký, čo ja nebúcham a ide. Ale však on ide, však až pežil, tak ide. Na tú pesničku mu môžeš hrať tú tepličke ty. Čo? Ja mu nebudem, zase začal. Veľa, nepí, veľa! Repí, a ešte nemám za starý rok vyrovnané. Co máš jeho repu spoločné? Jak to asi? Sam sa tiskal na brigádu. Ne, ako brigádu. Ale pamätáš, co som mal minulého roku cukrovku? Ty si mal cukrovku? Jeden na zriadky. A sa smejete, ja som chodil každý deň odkopávať. Bodru stemníci, farmári zasadili. Repa za repu, za repu, za až po to pole. Chceš? No a som chodil, každý deň som mu odkopával, mne báli. A on tak, jak pre
tak jak tutaj w karczmie przed wszystkima się wysmiewa. Ajcie, tak, ja dobrze. Bo kupujesz każdy dzień, a ja ją wyjdałam sam do obeda. A wyciągnął? Wyciągnął już sam? Sam nie. Czemu? Ma osobowe lata, co mala jej brygadniczko. On nie wspominał brygadniczko. Ja som mal. Ale ona już tu nie jest na Slovensku. A co? Ona išla robiť do Anglicka opierku. Išla robiť operku? Tak sa ho dojde. No. No však ani nikde nemusela ísť. Čom? Aj tu ju oprel kto chcel. No. Ale patrilo by sa vyrovnať aspoň, nie? Čo? Pali, ja som ju vyrovnal. Komu si vyrovnal? Brigadničku. A jak si vyrovnal? Ona za mnou pribehla. Joj, už sa dlho neuvidíme. A? Som už nečakal, kedy povie tretí raz, som ju vyrovnal. Čo som až preplatil. Čo? Som preplatil. Nie ja jomu, on mne dlžný. Takže ja, kto ti uverí, keď ona tu nie je, tak kto ti uverí, že ty si tak on vyrovnal? Čo ešte nakoniec dobre, že mám dokaz. Že mám... Jaký dokaz? Že ja jemu dlžný. A čo si to povedal? Tak vyrovnal to až ty jomu dlžný. No, nepať. Ale poznáš to tú igelitku? Čo? No, tak ti dám otázku. Kto s ňou chodil? Skoro každý druhý. Ale nie s ňou, ale s igelitkou. Zastierka. Áno, vidíš, jak znaš, že zastierka. Zastierka, ale bola... Som našval naopak, vidiam. Lenže bola čistá, že hlina, čo je taká špinavá od hliny? Tak ti kázal, nie? Že vyrovnával, tak čo? Na to poliu mal fiknúť. Vyrovnal. Mne tie riadkami niekde prišli. A ešte, jaký som chlap, ešte mi aj skalp ostal v ruke. Jaký skalp? To není skalp, ktorým zo skúry vyskočil, ak si ju narovnoval. No znaš, jak teraz vyzerá. Je odfarbený guru. Tak vyzerala toto brigadnička? Nie. Toto, čo so mnou bola, moja mala mini. Jaký mini? Mini sukňu. Ona, keď sa ola na začiatku riadku, tak ja som ju dohonil pri tých topoľoch. Zíka, tebe len mini chyba, hej? Že by si me dorovnal. Aj mu musím nájsť geročku. Ja neúvaď do tredierok, bol všetko von. To škodíš vačok. Ty si normálne, ty nové nohavice poláneš. A ešte aj druhú si tak odminujem. Jak sa ty chceš teraz s ním rovnať tu? A kúka sukienka od Versačeho. Strejší nožík, kde čo? Je. Krásne, štihle, opalené nohy. No, jaké leto, také nohy. Akurát, že sú trošku zarastené, no. Lebo sa mu pokazila cirkulárka. Deplárka, ne? Jeho na cirkulárku dal brusný kotúč a tak. To žiadne prednosti nemala to tá brigadnička. Prednosti. Som nezapol hydrauliku. Vyťažná. Som si pýtal na prednosti a nie na tvoju hydrauliku. Prostá rozdá u torky, kedy stačí. Lebo mne to jedno, lebo sa mi potom ťažko dýchá, nie je dobre pod nohy. Yeah.
Všetké sluby bude očuchovať za základnú farbu. Za základnú? Čo je to? Že? No to si stratil. Da čo si stratila? Keď ho? Nalpo. Práve že som naš... Som naš... Našiela. Našla som. Pán starosta, za... Jak ste robili toto nové, tam ste zapomli klinčik. A jak prijete jutre, tá s mlatočkom, tak zabijete ho. Ja mu žiadne klinesku nie. Nie, a o čoho by se mi pustilo také očko? Čo? To je gumáky, ty. A teraz lepkám. Nemohol, aby som si splniť sen. Jaký za sen? Som ešte nikdy netancoval s poriadnym chlapom. Ty si domo, že takto chlap to pôjde tancovať? Keď dáš dámskú volenku aj keby bol prezident musí, nie len starosta. Dámska volenka. Ale si Koro vyzerá lepší chlap. Oh, yeah.
Yeah.
snimu len taký festival, pozdravili sme Čechov a teraz už dajme naše. Dievčatá, postavte sa dopredu. Hej! Takže skúsme všetci. Letenko mi pomáha. Thank you.
priatelia, ja vás poprosím, ďakujem pekne, hovorím k vám ako nový starosta, veda nechybalo, aby sme tu neboli, ale všetko sa udialo tak, jak sa udialo, takže vážne priatelia, ešte záverečnú pesničku od nás pre vás. Chcete dať čo povedať? My ešte nekončíme, sme sa dohodli s pánom starostom, že sa raz vrátime. Ďakujem pekne za milú dali preťa, takže poďte skutečne. Prežil som cudzie kraje a mnoho predlných ciest. Len jedná cesty škále vedie do moje vlasti zpäť. Tá zem je najkrásnejšia, nedám ju za celý svet. Do tých miest vo veľne známy sa dá. Takže skúsme spoločne. Čo skrýva krás, tá moja pekná vás, Slovensko naše, moja vás. Slovensko naše, moja rodná vás. Keď zbadá Čech malý, za hudnom zašumí háj, ako by ti kúčko šeta, zdraví ťa rodný kraj. Oku sa slza zjaví, spomína mladosti čas. Mamička drahá ma víta, šťastný som doma. Čo skrýva nás, tá moja pekná vás, Slovensko naše, moja rodná vás. Tepličke a ešte pridalo prestáva za to pána Sikoru našho priateľa, takže poďme spoločne a všetci hop, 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 hop. My tu dneška závame.